Babka mala v kuchyni, kazety a dým. Teraz mám v hlave len deadline, cash a nikotín. Stôl plný účtov, však spev z toho hory, mixujem slová. Sme cooked. AI ti spraví beat, vokál, text a teda kompletný track. A ty si ešte nestihol vybrať ten správny snare do beatu. Má zmysel sa učiť produkciu hudby, alebo sa budeme len pozerať na to, ako nás AI obieha. No a presne toto preverím. Žiadne teórie, alebo že ja som počul, že toto sa dá. Normálne spravím test, dám do AI zadanie, nech mi spraví beat, vokál, alebo aj celý track. Ukážem ti, ako presne vytvoriť hudbu pomocou AI. Pokúsim sa aj vytvoriť nový žáner, aký si ešte v živote nepočul. A na konci videa poviem môj verdikt. Ak robíš hudbu, či sa oplatí manuálne vytvárať hudbu, alebo bude stačiť len napísať prompt. Poďme na to. Pre toto video použijeme stránku Suno, kde vlastne tu jednoducho môžete napísať prompt, akú hudbu chcete, či chcete beat, alebo celkový track. Tu je kolónka custom, keby tam chcete napísať nejaké lyrics konkrétne, aby tam boli nejaký konkrétny štýl. Pre toto video budeme používať Simple, môžeme sa potom do budúcna pozrieť na tú kolónku custom bližšie, ale len na ukážku budeme používať tento Simple, ale aj tak je to crazy nástroj, crazy. Počkaj si. Takže nebudeme zdržovať a ideme rovno na prvý beat. Vytvor beat, trap rage so synthom a chytlavým leadom, sprav crazy beat switch s hard 808. To je vlastne všetko. Dáme create. Nemusíte čakať dlho, hneď to vypluje 2 alebo 4 verzie, z ktorých si môžete potom vybrať, čo je tiež podľa mňa veľký plus. To je crazy. Tak ten bass je strašný. No ale toto je znieť, že to je AI, teda aspoň ja už to viem, lebo ja už tu mám poskúšané tieto tooly a si viem, ako tie progressions sú proste také jednoduché a generické a tá melódia je taká neúplná. Neviem, možno píšem zle prompty alebo čo, ale toto fakt znie ako AI. Takže skúsime to upraviť. Takže to upravíme, dáme tam, že 160 BPM, lebo mi to prišlo, že to je nejaké pomalé. Nedáme, že rage, ale že agresiu. Opäť hneď to generuje proste. A ešte čo zabudol povedať, tu si môžete vybrať nejaké modely, ako väčšinou asi sa oplatí používať ten najnovší. Môžeme skúsiť potom toto 4,5 verziu. Ale zabudol som ešte aj spomenúť, že ja som si tu kúpil tento Pro plán, že nech to skúsim poriadne, tam tuším ešte jeden. Ale myslím si, že tento Pro plán bude úplne stačiť. No toto už je lepšie. Strašne crazy ten string, ale opäť je tam taká úplne jednoduchá progression, že neviem, ale dobrý beat, určite, dobrý beat, veľmi. Jaký snare roll. Dobre, pozrieme sa na to druhé. Vokál, to sa bude veľa ľuďom páčiť, vokály v beatoch.
Wow. A ešte čo som si všimol, že ten zvuk je taký čudný, že mám pocit, že sú tam preboostované výšky a tie basy sú také utlmené, že keby to chcete nejako rozoznať, tak si myslím, že na tomto to presne rozoznáte, že výšky sú úplne boostnuté a ten bass a 808 sú také akoby utlmené, že proste to tak nedúdi, nie je to také stereo, alebo proste keď máte slúchatka teraz, tak ste to určite počuli, že to neznie jak štandardný beat, kto spraví akože manuálne, hej. Napíš mi do komentáru, či sa ti tento beat páči. Ako ďalší prom som vybral Sprav hudbu, aj s vokálom, beat, hard, boom bap s pianom, strings, vokál, storytelling, slovenský rapper, ktorý bude rapovať o ulici, flexiť peniaze a refrén bude zo dna hore, aj keď som nesedel v škole. Poďme na to. Samozrejme tieto beaty si viete aj stiahnuť. Viete si odtiaľ zobrať stems, čo je zaujímavá vec, ak by ste to chceli používať na loopy. V tomto si myslím, že to je reálne nápomocné, keď nemáte nejakú ideu na melódiu a nechcete akéby melódiu od niekoho iného, alebo chápeš, že proste keď máš nejakú ideu na melódiu, ale nevieš ju spraviť, tak tu to vieš spraviť, hej. Ďalšia vec sú tie morálne zásady, že ako, do akej miery to budeš prezentovať, že to je tvoje dielo, jo. Tu je normálne, že titulky to odpadnem. Na bloku. Čo? Stále ten istý vzduch, stále ten istý betón, len už mám iný prístup. Aha. Rastol som tam, kde sa ráta len cash, pláne like čongva, nás skoro vmeš. Chlapci tam snívajú Bentley a cash a končia na čele rak rozbitý mešec. Ja som mal tie ešte isté chute a pred domom kocky, čáry, kufre v kufre. Letla som bránou, dal vôbec si to pánky. Večer som počítal drobne a účtovný. Mama len plakala, v ruke tve práce. Bradol som ráciu, z tých rachot vytrhnem bracho. Sleduj ma v akcii, učiteľ hovorí, skenčiš jak nič. Teraz ma vidí v správach, že točím svoj film. Zo dna hore, aj keď som nesedel v škole. Zo dna hore, ulica ma učí, jak to dole. Zo dna hore. Sme cooked. Poďme pritvrdiť. Vytvor hudbu, beat nech je sample zo slovenskej ľudovej piesne, drums, sprav hard trap, opium type shit, vokál, slovenský rap lyrics. Create. To je neskutočné, že to vie takto rýchlo vygenerovať. Opitý folklór. OK, dobrý názov. Ono to vlastne generuje už rovno aj cover, keby chcete k tomu. Čo je tiež zaujímavá funkcia, nemuselo to tam byť. Hej, starý hlas v lúpe. Hej, starý hlas v lúpe. Ja na tom vyrástol, teraz to púšťam v klube. To čo má Spirit? Babka mala v kuchyni kazety a dým, teraz mám v hlave len deadline, cash a nikotín. Stôl plný účtov, však spev z toho hory, mixujem slova jak pálenku, spalujú mi vzory. Na dvore ticho len hrnce a vtáky, teraz v mojom drom hore sú tlaky a značky. Ľuďovalná melódia, šepka mi nezabudni kam ideš, ale ja bežím po betone, v očiach iba výsek. Opitý folklór, točí sa mi svet, staré hlasy v hlave, nový hlad na získanie. Opitý folklór, v žilách palí spev, daj mi ešte jeden dúšok, kým ma ráno zje. Maťo už dávno v cudzine píše mi raz do roka, že tam, kde maka nesmrdí slivka iba stovka. Ja tu jak posledný blázon, čo drží korene dlani a... Ale aby sme neskúšali iba trap. Sprav tvrdé DNB s chytlavým lídom, kde bude dominovať drumbla. Ak by ste nevedeli, čo je drumbla, tak je to presne toto. Ja stále tomu neviem uveriť, že to tak rýchlo spraví, že dve verzie, že hneď. Low. Tlak v hrudi rastie, pódium sa trasie. Čakáme na štart, čakáme na zbrat.
Jazyk jak drumbla, preklik v mojich zuboch. Sliny lietajú v klube, puls mi búcha v ušoch. Zuby cvak, cvak, riziem ten takt. Kľúca chcú vzduch, ale telo chce ďalší náraz. Drumbla ma láme, cvakami v hlave. Tvrdý drive, tvrdé dni, rozbijem steny. Drumbla ma ťahá, hlbšie jak jama. Keď to cvakne, strácam dýcha, idem ešte bližšie k ním. Hej, úsmev na tvári, ale pohľad jak hrot. Každý zašklpier, ďalší zrážkový front. Telo sa šklbe ako struna na krku. Sliny pod dým a nula oddychu. Cvak, ticho, prázdna dlaň. Len teba klam. Ak cvak, výbuch, zrkadla prasknú. Ideme na dno, wow. Drumbla ma láme, cvakami v hlave. Tvrdý drive, tvrdé dny. Crazy. Vytvor beat DNB, kde je catchy lead. Proste, ja mám veľmi rád proste leady, keď sú chytlavé, tak... Ale počkaj, dáme, že kde je dark catchy lead, nech mu to špecifikujem. Temný nádych. Strašne crazy sú tam tie prechody a všetko, to vie spraviť super. Sme cooked. AI je brutálny tool, ktorý vie zlepšiť workflow a nakopnúť nápad. A úprimne za mňa má potenciál prebrať obrovský kus hudobného biznisu skôr než si niektorí ľudia môžu pripúšťať. Ale zároveň z toho mám taký divný pocit, možno preto, že aj ja sám robím už niekoľko rokov hudbu a viem, čo to stojí nervov, úsilia a času, aby si vedel spraviť dobrý beat a mix vokálu tak, aby to znelo super. A keď vidím, že sa to dá vyklikať za pár sekúnd, tak mi to príde až nenormálne. Hlavne kvôli tomu, že čo to spraví s autormi a hodnotou ich práce. Teraz chcem počuť teba. Napíš mi dolu do komentárov, čo si myslíš o AI hudbe. Je to budúcnosť? Je to podvod, alebo to je len ďalší AI tool ako každý iný. Čítam všetko a tie najzaujímavejšie názory si preberieme v ďalšom videu. Ak chceš robiť hudbu tradične, reálne vedieť spraviť beat, zmixovať vokál alebo ho nahrať, pozri si moje ďalšie videá, kde to vysvetľujem krok za krokom. Daj like, ak ťa tento tool prekvapil rovnako ako mňa, daj odber, aby si nepremeškal ďalšie zaujímavé video v oblasti hudby. Vidíme sa v ďalšom videu.